nového videa z Minecraftu a dnes si ideme zahrať survival, lebo som sa rozhodol, že nejakú takú sériu by trebalo nejakú takú sériu okrem Grow Garden, niečo také v Minecrafte, takže pôjdeme dneska normálny survival, proste klasika, normálny survival. No, naťažíme si nejaký tu ten strom. Dajte like a odber určite, aby ste mohli, aby ste mi tým extrémne pomohli. Chcem dať 100 odberateľov, takže keď mi ho sem dáte, no tak ja budem veľmi šťastný a keď to dáte, no tak proste môžete sa na toto video pozerať spokojne. Taktiež, keď vás toto video baví, no tak sa môžete prekliknúť cez keď kliknete tam dole na môj kanál, no tak sa môžete prekliknúť na nejaké moje ďalšie videá. Určite toto vám tiež chcem odporučiť. A sú tiež dobré. Vykraftíme si nejaké sticky. Potom si tu dáme crafting table. Dobre. Tak. No, zoberieme si sekeru a krompač. Som už chcel vykraftiť meč. Dobre, sekera, krompač. OK, môžeme ísť rovno do takého väčšieho podzemia. Alebo nie, niekde kameň na povrchu, alebo nejaká trhlina. Nejaká trhlina tu náhodou nie je. Tu vyzerá to na nejakú trhlinu, ktorú by sme mohli hneď ísť preskúmať. Je tam niekde nejaké železo na vrchu? Nie, ale to však kameň aspoň. Aspoň kameň, alebo môžeme tú horu. Tú horu môžeme, čo to je nejaký taký výklenok pevniny do vzduchu. Môžem naťažiť drevo. Tak. Určite paráda. No. Naťažíme. OK. Dobre, máme nejakých 15 kameňa, potom by sme mohli sa ísť pozrieť do tamtej cavey. A ja bars behám, nemal by som tak asi veľmi veľa behať. Lebo veľmi behám, no tak asi by som nemusel tak veľmi behať. Lebo zbytočne si len míňam hunger a to je potom veľmi zlé. Lebo nechcem zomrieť hladom. Určite. Ja neviem, mám difficulty normal. Na normále sa dá zomrieť na hlad, ja teraz neviem. Dobre, takže môžeme ísť do tej trhliny. No, super. Ideme do trhliny. A tu začína normálny biom. Alebo čo tu proste sa zrazu mení. Trava, hej, tu už končí savana. No. Takže tak. Paráda. No dobre. Kde bola, akým smerom bola tá trhlina? A teraz neviem. Tu je. Tu je. Dobre, treba sa do nej prehlbiť. Mne sa zdalo, že tam som videl proste... Nechcel som ísť, no. A som videl, no. Že je to nebezpečné, no tak som neišiel. Kámo, tam bude mobov. Dobre, hľadám uhlie. Určite nejaké uhlie treba nájsť. No,
Tu je. OK, takže zoberieme uhlie a... Ty čo na mňa tak pozeráš? Čo na mňa tak pozeráš? Hej, no, chceš so mnou sa byť? Hej, či nie? Hej, nie? Chod dole. Au. Ja tam asi radšej nepôjdem. Je to tam scary. Ešte na mňa niekadiaľ vyskočí Freddy. To Freddy Fazbear? Hoj. Dobre, prestanem. Mám helmu. Jej, mám Gucci čiapku. Gucci čiapka to je. Parádna. Za YouTube money. Keď nemám síce žiadne, ale to nie je pravda. Ja mám tisíce YouTube money. Som bohatý. Mám 72 odoberateľov, som bohatý. Vylezieme. Dobre, tu je ovečka ma nezaujíma. Pokračujeme ďalej. Paráda. Super. No. Určite nejaký maličký prístrešok by to chcela, ale neviem, kde sú ovečky. Potrebujem súrne ovečky. Na nejaký taký... Však tam bola ovečka. Hej, ale ja... Neviem, či nájdem všetky ovečky. Počkať, ja mám zombičie mäso, že by som asi nemal veľmi jesť. Kašlem na to. Tam bola ovečka. Tu je ovečka. Hop. Musím hľadať biele len ovečky. To je proste také. Len biele. Žiadne iné nie, lebo ja taký pocit mám, že ja ďalšie typy ovečiek nenájdem. Dobre, ja som ešte neišiel tam, lebo podľa mňa, že 100% by bola to také iba zaplavená. Reflexy Spidermana. Tak toto už nie sú reflexy Spidermana. To nikto nevidel, jak som teraz spadol. Ďalšia ovečka. Oni sú dve pri sebe. Yes, paráda. A tu je hneď dedina. Ja som vyhral lotériu. Normálne tu je dedina. Paráda. No. Serus, vesničani. Serus, vesničani. Tu by som si mohol zrobiť aj dom, tak akože v dedine. Že chápete, mám všetko na blízku. Ku vesničanom a tak. No a zase nemám hunger. Kto mi píše? A zase nemám hunger. Paráda. Potrebujem si zrobiť fakt fornace a upiecť si nejaké to uhlie. Takže dám sem fornace, tu na tak dám drevo. Hej, budem vypaľovať uhlie, nie? Chvíľu počkáme. Potom by som ešte sa mohol vrátiť na nejaké tie materiály. Díky. Typci tu majú? Majú dedinu. Čo? Majú posteľku. No dobre. Ja môžem ísť ďalej po drevo. Po ďalšie drevo môžem ísť a paráda. To bude.
Lebo drevo je teraz jedna z najpodstatnejších vecí, ale za chvíľu, keď už to budú liesť monštra, že alebo keď za mnou príde ten kaktus chodiaci, teda creeper, no tak to bude už fakt, že pohroma. Že proste len bum. A toho sa najviac bojím. No. Môžem pokračovať. Tu na takto. Určite. No. Dobre, je čas sa ísť vyspinkať, aby to ten vesničan prežil. Lebo keď som videl tých 4 zombíkov, že idú za ním, no tak už som fakt videl, že to tak, že prežil. Nie, oni ho nakazili. Oh man. Nie. Au. Ešte, že mám tu na takto posteľ, nie? To by bola smola, kebyže ja umrem. Nie, to spadlo, nie? Ešte tu na... Kamo, tu majú lavové jazero. Kamo, čo je za logiku, že by... Kamo, ja mám divný svet. Normálne v lavovom jazere sa spavne záhradka. Nechápem. Dobre, mám podstatnú časť mojich vecí zachránených. Mám svoju super Gucci helmetku. To je najlepšie. Moja super Gucci helmetka. Paráda. Kámo, však nech to tu prestane horieť. Kámo, čo tam mám dať? Ja tu dám dirt, aby im to prestalo horieť, OK? Dirt nezhorí. Sice neviem, jak je to možné, že dirt nehorí, ale dobre. Asi ani v realite hlina nehorí, ja neviem. Ja nie som skúsený hlinár. Tak, už mi tu prestalo horieť. Paráda. Juhuhu. OK. Dobre, idem. Tu na. Ku stromu. Ku tamtému stromu radšej, lebo tieto postihnuté stromy ja proste nebudem kácať. Dobre. No. Takže. Tu sú nejaké veci? Nie sú. OK, pohoda, jahoda. Easy. Hľadám si tu takto cestičku, aby som vedel. Sice neviem na čo, sa proste nudím. OK. Dobre. No. Som späť. Serus. Zoberiem si moju bed a ja som sa rozhodol, že zrobím maličký domček.
proste toto bude domček uprostred, taký maličký domček, ktorý je na dedine u vesničanov. Proste v ktorom býva youtuber Tom. Paráda. Takto podlaha. No musím zrobiť z dreva, ja že zrobím zo slabou, ale potom to bude vyzerať odporne, lebo bude cez to vidieť. No, zo trapdorov, hej, ale zo slabou sa nedá, lebo slaby sa nedajú tak pokladať. Ale okej, no, takto. To no, baráčik síce bude škaredý, no nemusí byť ani. Snažím sa, proste to bude takáto kocka. V ktorej bude takýto maličký barak, takéto maličké bývanie. Došlo mi drevo. To vám zhorelo. Dobre, tvárme sa, že sa nič nestalo. Vôbec som teraz neukradol jedno drevo, ale dobre. No ešte tu na ja potrebujem ukradnúť viacej. No, tak, sem. Sice tu aj pomáham, ale zároveň aj kradnem. Paráda. Kradnem vesničanom veci. To je úplná paráda. Ham, ňam, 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 ňam. Ham, ňam, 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 ňam. Ham, ňam, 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 ňam. Ale tam je ďalšie. Tam je ďalšie jazero lavové. Ja toho som si ani nevšimol vtedy ani, ale... Au. Au. Musím sa ísť dať schladiť. Musím to uhasiť. Hej! Však sa uhás! Ton hasí. Si môžem ísť za hasiča. Kámo, im tu všetko rozhorelo. Chudáci vesničani. Chudáci. Chudáci vesničani. GG vesničani, áno, GG, GG, GG. Toto vám tiež zhorelo. Aj toto vám zhorelo. Tak. Hej ty, čo odo mňa chceš? Mohli by sme aj niečo za emeraldy, ukáž? 22 karotiek. O, to by som možno dal. OK, takže ideme. Ideme k domu. OK. To bude paráda. Čistá, zaručená paráda. Počkať, ale ja tak môžem ísť spať. Ja neviem, či tak môžem ísť spať. Nemôžem ísť tak spať, no tak počkať. To je problém. Ale to on vyrieši každý problém. To on vyrieši každý problém.
OK, ľudia. Dobre, rozhodol som sa. Oh god. Ako teraz teda dostanem? Asi jeden nápad by som mal, že to zrobím asi takto. Dobre, toto som tu musel dať. A ešte určite v off-screene tu nadám čestku, lebo fakt toto je mini domček a no nič, takže čus a uvidíme sa od ďalšieho videa zo Escape to Survival série na mojom kanáli.